Peter Marciňa, mám 19 rokov a jazdím za skvelý tým Life4Ride jazd. Začal som až v 17 rokoch, čo je dosť neskoro, ale tým, že sa snažím, sa to dá dobehnúť. Tento rok je moje najlepšie umiestnenie 4. miesto z 5. kola v Mráznici Slovenského pohára, kde som bohužiaľ aj padol. A celkovo som 15. zo skoro 130 jazdcov. S tým, že som jedno kolo nešiel, jedno ešte pôjdem, takže sa to dá určite zmeniť k lepšiemu. A prednedávnom mi ukradli bicykel, ktorý som mal ešte len chvíľu a na začiatku roka, dá povedať, sme nedostali, takže toto je už 4. bicykel a nebol som na žiaden zvyknutý, čo je škoda. Veľmi ďakujem nášmu sponzorovi Maťovi Smatanovi z CMS, ktorý mi ho zapožičal a umožnil mi tým vlastne odjazdiť preteky do konca sezóny. No a cez zimu by som chcel absolvovať ešte kvalitnú zimnú prípravu s tímom, čo je lyžovanie, XCčko, plávanie, posilňovňa a budúci rok odjazdiť celý slovenský pohár, vybrané kola európskeho pohára a chodiť čo najviac pretekov, zbierať skúsenosti a nazbierať čo najviac dobrých umiestnení do ďalšieho roka a stále sa zlepšovať.